Vítam vás, Tomáš! Pri ďalšom diele z Gogos, Tomasino Diamond Man. Pri ďalšom diele a dnes budeme robiť čo zaujímavé. Nechám vás na päti. Občas to je sranda. A ideme po sexy moste a lezeme na sexy kopček. To je prasa, pozrite. Idem, nevidím. A z vrchu, ničego! S krampačom som ho zabil, ja som ináč debil. Havo! Aby ste si nerobili srandu. Havo. Nechceš moji rúži? Nechceš. Tak si ju zoberie kto iný. Nechcem na ňo zaútočil a potom sa po mne rozbehnú všetci a je riziko umretia. Čo bola škoda. A môj sexy mostík. Au! To boli sexy kopček. A pôjdeme na sexy horu. Všetko je sexy. Sexy stromček, sexy ja, sexy kopček. Sexy hlina, sexy iron. Všetko sexy. A lezeme. Kto by sa odvážil liesť? Iba ja. Sakra. Lezeme na Mount Everest. A za chvíľu bude tmať, že som úplný debil a nemám jak vyliezť ešte vyššie. Oh my god. Počkať. Našli sme inú cestu. A tá možno už bude viesť hore. Nebude. Au. Žltá. Moji rúži pšíme. Jau, to nevyšlo. To nevyšlo úplne. Drichmať. A stávame. Jak vidíte. A píšte mi do komentárov, že čo by ste chceli robiť v ďalšom diele. Čo by ste chceli v tejto miestnosti. A čo by ste chceli možno v iných miestnostiach. Povedzte mi, čo by som mal robiť na dome. Čo ja viem, taký prístroj, ktorý by mi uľahčil prácu. Čo ja viem, ťaženie a zberanie a jedla, alebo také volačo. Proste mi radte a ja to potom v komentároch pozriem a odošlem vám to späť a môžeme. A počase, aby ste vedeli, čo budeme aj robiť, tak počase chcem aj toto predĺžiť, ešte v minulom diele, ktoré som robil mimo natáčania, tak som toto všetko vyhľadzoval. Aj čo som hovoril, že ešte túto troška vyhľadím. Tak aspoň tak je to takto vyhľadené. Aj tuto takto, možno ešte tuto. Takto by som to mohol spraviť. Čo viem, potiaľ to som to ukončil. Takže asi potiaľ to by to išlo. By som takto v dom dal. A tuto máme prívod k vode, čiže môžeme aj chytať ryby. Ináč, verte či neverte, ale raz sa mi podarilo úplne takéto plytkej vode uloviť viac rýb, než keď lovil som kde v mori. A hodil som to naozaj ďaleko. Sa mi to viac darilo než predtým. What the fuck, au. Au! Idem hore. Hore. Jaj. Chcel by som nájsť kravu. Aby sme si potom, keď to brnenie, keď sa ma pozrie, som úplne klasický. Úplne, že bez skinu, som úplne, že suchár.
neviem čo mám, ne. A skin ešte som si stále vôbec žiadny nehľadal, ale premýšľam čo mám na Harry Potter, alebo také volačo. Alebo Assassin's Creed Girl, to bola tiež sranda. Mohla byť srandičky. Bola by tiež docela sranda. Assassin's Creed Girl. Aj. A píšte mi aj do komentárov, že ešte na voľaké hry, či by ste chceli. Napríklad teraz, keby ste chceli, tak sa mi stiahuje Assassin's Creed, nie, som úplne mimo, Prototype 2. Keď neviete, čo to je, dajte si do Google Prototype. A keby ste písali Prototype, Prototype 2 a vyhľadajte si to, že čo to je. Vyhľadajte si, čo to je a pozrite si, že či by ste na to chceli, lebo akurát sa mi to stiahuje. A chcel by som na to robiť let's play, tak mi prosím vás poradte, že na jaké hry by ste chceli. A ja budem robiť čo chcete, ja môžem robiť aj úplne veľkú prostosť. Keď tam bude dostatok lajkov, tak proste veľa čo vymyslíme spolu. Počkať, meč. Až keď tak rozmýšľam, už máme vyťažený kov. A dáme si počkať chvíľku. Sme späť za krátku prestávku. Sme späť a zdal som si ťažiť, ne? A jak vidíte, už máme iron a ja som úplný debil, lebo som si túto už spravil ironový meč a ja som spravil ďalší, čiže som úplný kretén. A počkať, môžem si, keď máme už docela dosť ironov, tak vám ukážem, jak sa robí, počkať, jak sa robí, keď pozrite, keď dáte 1, 2, 3, tak máte kýbel. A keď dáte raz, 2, tak vám to spraví nôžky. A nôžky sú dobré na strihanie oviec, ale okrem toho sú veľmi dobré aj na listie, že keby ste chceli, čo ja viem, listie, tak je to tiež dobrá vec, lebo pozrite, listie. A padne vám normálne kúsok listia. No, vidíte, normálne dubové listí vám padá. Keď vlastne ostrihávate ten strom. A je to docela sranda, keď potom z toho máte už len voľaký obyčajný. Keď z toho máte voľakú obyčajnú paličku. A vlnu zrovna teraz ešte nechceme. Vidíte? Počkajte, či si pôjdeme pre ten jeden. Vám. A keď si všimnete takéto palička, to je úplne také epické, také smiešné. Počkaj, vyskočím si na ňu, budem apač. Dorite, napríklad to muselo výjsť. Čo asi na to nevyskočím. Ne, ale keď si to znížim o 1. A keď si to 1 znížim, tak tam už vyskočím. A som tu. Už ne som. Jau. Neskorený efekt. No, stoj. Tak. Počkaj, spravíme si krížik. To je úplne srandovné. Počkať. Si krížik. 3. Dva, 3. Počkaj, jedno dáme preč. Aj toto. Jedno stačilo. Úplne som sa prehnal. No, toto je lepšie. Ozaj, spravím si pohrebák. Spravíme si pohrebák.
Môj pohrebák. Au. Počkaj, to dáme, že... Raz, dva, tri. Raz, dva. Počkej, to zasahuje na môj sexy mostík. Ne, to som nedomyslel. Sexy mostík, to musí byť úplne, že vidieť. Dobre, bude teba takýto krížik. Aj tak túto vedľa to vôbec nesedí. Môj sexy krížik. Počkaj, čakaj, musím proste. Musím si na to spraviť tabulku. To bude úplne epické. Musím si na to spraviť tabulku, to je úplne epické hento. Počkaj, počkaj som. Úplne epické, ja si na to musím dať proste tabulku. Odpočívaj v pokoji. Amen. To je úplne zabité. To ja som musel proste. Musel som, to je úplne zabité. Hoď som to musel spraviť. Dobre, toto bude pre dnes všetko. Zdieľajte, komentujte, lajkujte. A jak som hovoril, píšte mi, čo mám robiť v ďalšom diele, aké hry by sa vám páčili a tak ďalej. Zdravím vás. Gogos Tomasino. Diamond Man. Čaute.